niečo robí. A keď si taký múdry, tak choď a zožeň mi nejaké jedlo. Zožeň. Ale musíš urobiť, čo ti poviem. Dobre, tak povedz. Daj mi plášť, batok, šabličku, pár čižiek. A potom uvidíš, či som hodný menej ako polorozpadnutý mlyn, alebo prašivý somár. No na čo ti to všetko bude? Uvidíš. Aha. Hej, ujkovia! Tu je cársky palác? Tu! No, vyzerá veľký. Veľký! A celý patrí cárovi? Čeli! Ujkovia, a môžem nakopnúť cez zbraň? Nemôžeš! Hej, ujkovia! A prečo ste si obliekli tie panciere, čo? Aby sme boli strašní! Haha, a prečo? Lebo sme strážcovia! A prečo? Lebo sme strašní! Pôjdem za ním, lásku hnaná, bez hanby a studu. Tu v zámku sa aj tak stále všetci iba nudiť budú. Rádcovia moji, čo tu robíte? Naháňame, cár! Prestaňte sa naháňať a poďte sem. Áno, to znamená vaše ženstvo. Čo mám robiť? Poradte mi. Otecko, ja chcem. No hovorte, čo chce moja dcéra, rýchle. No, takto, chceš? Ja chcem. Chce. Uf. Ja chcem. To zaista chce. No vláči. Vláč. Chyťte sa ma. Ja chcem. Nechcem plášť. Nechcem. Popredávam všetko skvelé, na všetko dám na ruku. Rád si kúpiť zelenámy, stužky, mašle, mastičky. Málo to som ponúkam, opaky, šamné, praštičky. Pre detičky vtáčie mlieko, tento koláč za mlieko. Ešte jednu dobrú správu. Na tovar vám mám naozaj slušnú zdravu. Tomu trochu, tamtej troška nie. Ja nie som od vlastného Jožka. Či je marveta, či máme na mapu píšeno. Nech sa páči, dámy páni, všetko vám, všetko dám, všetko vám predám. Minášu, kocúri. Ty si môj najmúdrejší priateľ. Prestať bedákať a začať niečo robiť. Za pomoci priateľov sa každej šance kúpiť. Potom šťastie sa usmeje a príde s ním aj láska. Nech na svete lepšie nie. Nie zmizne každá vrázka. Nebol som hlavným hrdinom, si priznám, to tebe patrí sláva.